Informačné centrum Europe Direct opäť po roku organizuje tradičnú fotosúťaž, tentokrát na tému Zelené mesto. Myslíme si, že táto téma je dostatočne široká pre fotografov a každý si tam nájde niečo svoje, či už to budú napríklad témy, ako sú mestské parky, cyklochodníky, ale tiež napríklad kontrast medzi prírodou a mestom, okolie miest, kreativite sa medzi nekladú. Cieľom fotosúťaže je upriamiť pozornosť na stále sa zhoršujúce sa životné prostredie, teda upriamiť pozornosť na nás jednotlivcov, snahu miest, ale v neposlednom rade taktiež na snahu Európskej komisie, ktoré v tejto oblasti uskutočňuje veľmi veľa aktivít. Takým príkladom je Európsky ekologický dohovor, ktorý je veľmi aktuálny teraz. Súťažné fotografie môžu odzrkadľovať aj tieniste stránky nášho okolia. A možno práve tým upozorníme na to aj ostatných, aby sme sa zamysleli nad tým, ako sa chováme k prírode a k nášmu mestu. Fotiť môžete nielen Slovensko, ale aj celú Európu. Do fotosúťaže Zelené mesto sa teda môže prihlásiť hociaký obyvateľ Európy. Súťažiaci sa môžu zapojiť do 14. augusta a takou motiváciou pre fotografov je, že môžu vyhrať digitálnu zrkadlovku, čo je hlavná cena. Novinkou tohto ročníka fotosúťaže je elektronické prihlasovanie fotografií. Doteraz posielali fotografi svoje práce fyzicky, tentoraz ich nahrajú prostredníctvom jednoduchého formulára. Do súťaže môže autor poslať maximálne 6 fotografií. Viac informácií nájdete na stránke Europe Direct Senica.